Kto stojí spojný? Stojí spojný. Bez spolu. Tvoje ono. Svaly. Vystri sa, rád svaly. Ideš. Tvoje ono. Tak to má byť? Áno. Teraz prechod naspäť. Vysvetlím nohami niekam sa padať a zavalím rýchlo, padám vysvetlí a také, keď to bude okolo 40 stupňov, 50 stupňov, to zavalím rýchlo a dostane sa tým zavalím do dreku. Skúsime to, poďte, prechod do dreku. Proste stojí tu, vážite si a prechod do dreku. Lebo to máš postaviť tej stojky. Postaviť tej stojky. Nechajte sa padať, rovno a zavaliť. Teraz prerovať. Vysvetlí sa nechaj padať rovno dole a šup zaval. Nie? Neosadím sa rukami, to je zlá. To je nula bodov. To sa dá naučiť. Šup. Nie rukami. A ty naopak máš teraz také vysvetlí nechceli. Naopak máš teraz vysvetlí. Áno, vyberám na budov nájsť. Hej, to máte rájte. Áno. Môžeme ja pracovať. Ale tam stíkať strom? Všetci to viete, to je dobré. To je super. A ideme to skúsiť do čiastku, pozrieť to tam sa a skúsiť vás tak pomieľovnosť. Tak by to spravilo. Poď tam, to je prvý. Postavte sa všetci. A prvý komplet prvou, pozrkovač od začiatka toho pochopenia. Ideme. Mladé ruko. Stup. Ájú, to je všetko. Áno. Keby sa postavil pátra cesty, on si najmä sa nás bezpíš. Posadí na to vidieku, ty sa tu vyhľadá, posadí sa na bezpí, kde máš. Veď sa dá posadiť. Čo je nový? No, toto bolo dobre. Stojky, váhy a podobné triky, 3 sekundy sa má stáť. Je sa tá animácia, ale to je zásudka drážka, to je kratší pokoj, je zásudka drážka. Áno. To si musí jednoducho napredovať. Dobre, sa postavíte spätami ožijenky. A nemôžete tam vecniť. Vytlač to viac, viete to viac? No vytlačí tak, naopak takto vy. To je svoje rovná. A to je rovná lopta. Jednoducho odobratí hore. Vytlačte boky. Za to medicínu. To je ono. A nechce sa tam cúkať. Dobre, super, naspäť. Počkaj. Nie, daj nohy, ale padať nohami, rovnými dole, padaj a dávaj. To ide, ale to je ruky. To je ruky. Dobre, dáme si trojice, ako by mali byť skotu, dáme odpovedí na rukách. Treba to ešte jeden dobro, to robili už? To sme robili už. Poďte dáme odpovedí na rukách. Dvojicou. Poďte si hovorili, že to je ukážka. Ja som nevystal. Teď ako ten, ako robili ste to späť. To znova Trojičak mi robí, postavu chrbtom a ide. Kotu zádo, stojky na rukách, do pomocou. Čup. Dobre, a kotu. To je ono. Trojke a pevne jeden takého. Nie, čup.
Come on,